súvislosti s dokumentárnym filmom, ako vyzerajú slovenské pôrodnice alebo prístup v slovenských pôrodniciach k rodičkám. Sme vybrali názov tejto konferencie vďaka pani viceprezidentke Šanca na zmenu. Pôrodná asistencia na Slovensku potrebuje naozaj veľkú zmenu, ale je to systémová zmena. Tu nejde o zlyhanie jednotlivcov alebo nedostatky, ktoré sa objavujú nielen v rámci tohto dokumentárneho filmu, ale aj v rámci svedectiev žien, ktoré poskytujú rôznym občianskym združeniam. Jedným z nich je aj Združenie Občan, demokracia a zodpovednosť, ktorým sa chcem veľmi pekne poďakovať za publikácie. Týmito publikáciami, ktoré pripravili, vlastne sa snažili zmapovať situáciu alebo názory žien na poskytovanú starostlivosť v slovenských pôrodniciach. Musím povedať, že tento stav nie je katastrofálny, ale určite by si vyžadoval veľké systémové zmeny a napriek tomu, že pôrodné asistentky by mali zabezpečovať starostlivosť o každú zdravú tehotnú ženu, o normálne tehotenstvo počas normálneho pôrodu, nekomplikovaného pôrodu. A samozrejme starostlivosť o ženu po pôrode v 6. nedeli a o novorodenca. V skutočnosti táto starostlivosť systémovo nefunguje tak, ako by mala fungovať, ako funguje v mnohých okolitých krajinách. A preto sme sa rozhodli aj na tejto konferencii poukázať na to, aké konkrétne nedostatky vidíme v systéme poskytovania starostlivosti o rodičku a ako by sa dali tieto nedostatky riešiť. Myslím si, že sa to nedá vyriešiť zo dňa na deň, ale určite je potrebné dostať pôrodné asistentky k ženám už počas tehotenstva, ale od toho sa odvíja samozrejme aj celá ďalšia starostlivosť a ich postavenie v systéme zdravotnej starostlivosti. V prvom rade túto zmenu môžu priniesť samotné pôrodné asistentky, ale vieme, že systém nastavuje niekto iný. To znamená, že bude to ministerstvo zdravotníctva alebo manažment príslušných pôrodníc. Pôrodné asistentky samotné nemajú dosah ani kompetencie na to, aby menili alebo robili systémové zmeny, ktoré, ako hovorím, sú potrebné preto, aby sa niečo zmenilo v pôrodníctve. Takže môžu doplniť aj pani viceprezidentka. Nech sa páči. Ja by som určite povedala aj toľko, že určite by pomohlo, keby bola zdravotná starostlivosť, ktorú poskytuje pôrodná asistentka, uhrádzaná z verejného zdravotného poistenia. Môj názor je určite taký, že táto starostlivosť by bola pre štát efektívnejšia a čo si zase tiež myslím je, že tie pôrodné asistentky majú oveľa viac času v rámci tej prenatálnej starostlivosti na tie tehotné ženy. Teda tá starostlivosť by, ja si myslím, nielen efektívnejšie vyšla štát, ale určite by bola vnímaná tehotnými ženami oveľa priaznivejšie a pozitívnejšie, preto lebo voľakedy sa to bolo, že tehotenská poradňa, ja si neviem predstaviť, ako v dnešnej dobe, keď má ten gynekolog v ambulancii 30 žien a venuje sa tým tehotným ženám v rámci aj tej gynekologickej poradne, ako tá tehotná, ako je tej tehotnej tá poradňa poskytnutá. To je tiež taká otázka na zamyslenie. Čiže ja si tiež naozaj myslím, že bolo by veľmi vhodné, keby celá tá v podstate, aby sa v rámci prenatálnej starostlivosti o fyziologické tehotenstva alebo tehotné ženy starali pôrodné asistentky, doprevádzali k pôrodu, naozaj aj to odvádzanie pôrodov teda v pôrodniciach fyziologických pôrodnými asistentkami by bolo veľmi vhodné. A tiež si myslím, že mnoho žien odchádza po pôrode v rámci 6. nedelia domov, možno málo informovaných. Veľmi by im pomohlo možno to, aby tie pôrodné asistentky prišli za ním do domácnosti, aby sa venovali
teda im a takisto, aby sa venovali starostlivosti od toho novorodenca, či už radami, alebo aj nejakým praktickým spôsobom, teda ukážkou, alebo určite sa to dá takto zariadiť. Aj na tej konferencii, aj teraz v súvislosti s tým filmom odznelo, že bola, kedy naozaj bola tá starostlivosť poskytovaná terénnymi ženskými sestrami. To bolo v minulosti, taký pojem bol. A nám táto celá starostlivosť ako si zo systému momentálne vypadla a ja si myslím, že možno to chýba, možno, že potvrdí potom moje slova aj pani doktorka Puflerová preto, lebo oni robili výskum a eventuálne zistili, čo tým ženám chýba, čo by chceli, ako by si to celé predstavovali. Tak ja nadviažem na kolegyne, lebo už bolo toho povedané dosť a myslím, že takmer všetko. Osobne si naozaj myslím, že starostlivosť s fyziologickým priebehom tehotenstva a fyziologickým pôrodom patrí do rúk pôrodným asistentkám. Opakujem stále, že naozaj by som si želala, aby kompetencie, ktoré máme, sme mohli vykonávať v praxi, ale tak ako vravela Ivka, potrebuje to systémovú zmenu, potrebuje to komunikovať na úrovni nielen ministerstva, ale hlavne na úrovni vedenia nemocníc, lekárov, prednostov kliník. Potrebuje to zmenu v tom myslení ľudí na konkrétnych pracoviskách. Pretože len tak, keď sa dohodneme nejakým spôsobom na tých kompetenciách, ktoré má lekár, sestra na jednotlivých oddeleniach, len vtedy môžeme v podstate začať nejakú zmenu. Je to o tom, že naozaj v praxi nechceme ako pôrodné asistentky byť len nejakými vykonávateľkami toho, čo nám nadiktuje lekár, ale sme natoľko erudované a vzdelané a máme skúsenosti, že dokážeme sami myslieť a sami tú tehotnú ženu viesť tehotenstvom aj pôrodom, keď je to fyziológia. Nechceme brať prácu lekárom, nestaviame sa do pozície proti, chceme kooperáciu, chceme spoluprácu s nimi. Takže to je také zásadné, čo by som teda ja chcela do budúcna. A samozrejme toto, čo vravala Adrianka, aj vyplynulo z tejto diskusie, že naozaj v minulosti, že sa musíme trošku pozrieť späť do histórie a pozerať sa na to, čo tie ženské sestry, tie babice robili pre tie ženy. A vlastne tie terénne ženské sestry, tá starostlivosť o tehotnú pred pôrodom, v čase pôrodov, aj tá poporodná starostlivosť bola vždy v rukách žien, ženských sestier. Myslím si, ja som to zažila osobne na vlastnej koži po pôrode, že za mnou chodila ženská sestra a bolo to super, pretože človek dokáže komunikovať s ňou, povedať jej svoje problémy, riešiť ich spolu. A myslím si, že toto aj dnešné ženy chcú a očakávajú od tých pôrodných asistentiek. Ja by som doplnila, že vedecké výskumy dokazujú, že starostlivosť pri pôrode v tehotenstve v 6. nedeli poskytovaná pôrodnými asistentkami nie je o nič menej kvalitná a nevykazuje o nič menej rizikových nejakých faktorov, než je to u starostlivosti poskytovaných lekárom. Naopak, naozaj vo výskumu je dokázané, že ženy prijímajú oveľa lepšie starostlivosť poskytovanú pôrodnou asistentkou, oveľa lepšie sa adaptujú na novú rolu matky. A aby som ešte doplnila, my nežiadame iba to, aby sme mohli v plnej miere realizovať vzdelanie, ktoré máme a kompetencie, ktoré na základe vzdelania sme dosiahli, ale samozrejme sme pripravení zobrať za túto činnosť zodpovednosť. Čiže to, čo sa často v spoločnosti podsúva, že zodpovedný je jedine lekár, nie je pravdou. Zodpovedný je každý zdravotnícky pracovník, ktorý poskytuje zdravotnú starostlivosť v danom rozsahu, to znamená sestra vo svojom rozsahu činnosti, pôrodná asistentka vo svojom rozsahu činnosti, lekár vo svojom rozsahu činnosti. Čiže nechceme sa zbavovať vôbec zodpovednosti, pretože práve naopak chceme aj tú zodpovednosť prijať, pretože my sme v podstate tie, ktoré vieme v prvej línii oddiferencovať normálne tehotenstvo, známky patológie, známky komplikácií, sme vždy my prvé, ktoré vieme oddiferencovať a voláme lekára, ak sa niečo komplikuje. Čiže
tam absolútne nevidím žiadny problém. Ďakujem pekne, ešte poprosím stručne pani doktorku. My sme, teda ja pochádzam z ľudskoprávnej organizácie Občan, demokracia a zodpovednosť a spolupracujeme so ženskými kľudmi. To je zase organizácia, ktorá komunikuje s rodiacimi ženami alebo ženami, ktoré potrebujú zdieľať skúsenosti, ktoré majú zo svojho pôrodu. Vlastne preto sme sa tej téme začali tak hlbšie venovať, lebo sme zistili, že tie skúsenosti sú do veľkej miery, alebo od veľmi mnohých žien sme vlastne získavali informácie, že sú tie skúsenosti veľmi zlé. A chceli sme sa na to pozrieť z pohľadu vlastne tých žien, ale zároveň sme použili aj tú ľudskoprávnu optiku, pretože vlastne pri všetkom vlastne sú prítomné ľudské práva, každá ľudská bytosť ich má, ale tu v tejto situácii zvlášť je veľmi dôležité, aby boli naplňané, aby sme zistili, že sú porušované. Vlastne toto, čo sme teraz vlastne priniesli ako výsledky už nášho druhého výskumu, nadväzuje na to, čo sme robili už v roku 2015, že sme sa vlastne pýtali žien, aké sú tieto skúsenosti a snažili sme sa to zaramcovať z hľadiska ľudských práv a zistili sme, že sú porušované mnohé, ale hlavne sa to týka práva na ľudskú dôstojnosť, práva na informácie, ale aj na informovaný súhlas, práva na súkromie, práva na zdravotnú starostlivosť, práva na to naozaj, aby boli použité výsledky vedeckého pokroku, čo neznamená vždy, že budú použité vlastne nejaké najnovšie prístroje, ale naopak môže to práve znamenať, že sa pôrodu nechá voľný priebeh a toto je u nás veľký problém, že v podstate tých zásahov intervencie je príliš veľa. Súvisí to aj s tým, že, čo tu už bolo spomenuté, že keď sa na to pozrieme z historického hľadiska, skôr sa teda tie osoby, ktoré sprevádzali ženy pri pôrode v minulosti, boli skôr ženy v dnešnej dobe, tí, čo rozhodujú a tí, čo vykonávajú, teda vlastne z hľadiska lekárskej starostlivosti, túto praxu do veľkej miery muži. Takže tu nás sa vlastne prišlo aj k tomu, aj v tom našom výskume, že čo tam zohráva veľkú rolu je aj hierarchické a mocenské nastavenia a mocenské vzťahy v celom tom systéme, o čom práve hovoria tu aj prítomné pani porodné asistentky, že oni vlastne ako im sa nedostáva možnosti v tom procese jednak mať tú zodpovednosť, jednak byť tými osobami, ktoré asistujú tej žene, hej, sú jej oporou, skôr sú asistentkami tých lekárov, čo nie je správne, pretože a v podstate, čo sme zistili aj v tomto výskume, že celý systém je nastavený akoby na potreby práve toho personálu, ale nie na potreby tých žien. Čiže to je ako alfa a omega všetkého. To veľmi úzko súvisí aj teda s organizačnou kultúrou, kde sa niektoré veci, ktoré nie sú v prospech toho fyziologického pôrodu, považujú za normálne, hej, že je príliš veľa nástrihov, príliš veľa cisárskych pôrodov. Pritom by stačilo v podstate to celé otočiť a keď sa tomu nechá voľný priebeh, vytvoria sa podmienky, to, čo už tu bolo povedané, tá žena v kľude vlastne informovanie vlastne celý ten čas sa môže vlastne úplne s dôverou odovzdať do rúk osoby, čo je porodná asistentka, ktorá jej vie povedať a priebežne ju stále informuje o tom, čo ju čaká, vie posúdiť, aký je stav, či to vyžaduje nejaké iné zásahy. Tak toto všetko je to, čo sa teraz práve nedeje. Čo si teda ďalej myslíme, že aby vyplynulo to tiež z toho pôrodu, aby sa tie veci mohli zmeniť, aby tieto systémové zmeny, o ktorých tu už bola reč, ja sa k nim nejdem vrácať, lebo by to dlho trvalo, ale je jasné, že musia nastať v celom tom systéme, tak je potrebné v podstate zmeniť veľmi veľa. Je treba zmeniť jednak prípravu a vzdelávanie tých ľudí, je treba, aby sme tu mali, a teraz myslím všetkých, určite aj porodné asistentky potrebujú také komplexnejšie vzdelávanie a čo z nášho pohľadu tam chýba sú práve tie ľudské práva. Tie sa nevyskytujú vlastne nikde v tom vzdelávaní. A to takisto platí vlastne o lekároch a lekárkach. Čiže akoby toto sa tam nikde nevyskytovalo, čiže oni ani nerozpoznávajú často, že kde tie práva porušujú. A porušujú veľmi často aj tým, že ako je nastavenie, proste to, ako sú usporiadané tie miestnosti, že sa nedajú zavrieť dvere, že tá žena nemôže byť proste sama v určitých situáciách, alebo naopak, že nemôže byť s osobou, s ktorou by práve v tej chvíli chcela byť. Takže toto je taký veľký deficit v tom celom. Potom, čo je veľmi dôležité, aby
sme tu na Slovensku mali štandardy, ktoré sú v súlade so štandardami medzinárodnými. Lebo my, pokiaľ sme to mali možnosť posúdiť, tak toto je to, čo tu chýba, že tu neexistujú vlastne také štandardy ako poskytovania pôrodnej starostlivosti, ktoré by boli v súlade s najmodernejšími poznatkami. A to je práve tiež jedno z tých ľudských práv žien, ktoré by malo byť naplňané. A aby sme sa k tomu dopracovali, tak vlastne všetok ten zdravotnícky personál, vrátane pôrodných asistentiek, potrebuje mať tú prípravu ako takýmto spôsobom vedenú. S tým súvisí napríklad aj hodnotenie toho výkonu zdravotnými poisťovňami. Čiže súčasťou toho systému sú rôzne zložky a pokiaľ zdravotné poisťovne nebudú hodnotiť rovnocenne ten úkon tej pôrodnej asistentky, ktorý je skoro rozložený v čase, a ide o jeho kvalitu, ide o tú komunikáciu, ide o to, aby naozaj sa tej žene venovala, dobre ju poznala, vedela proste posúdiť, že čo sa s ňou deje aj prostredníctvom tej komunikácie. Zároveň ide o to, aby celá tá starostlivosť bola rešpektujúca vlastne k tej žene. No a ešte teda by som zdôraznila, čo tu najväčší problém je vlastne informovanie a informovaný súhlas. Informovanie, tam sú veľké deficity, pretože tie informácie sa k ženám nedostávajú ani pred pôrodom, aj práve preto, že vlastne tu neexistuje ten priestor pre pôrodné asistentky, ani počas pôrodu. Ale keď vstupujú do toho systému, tak musia podpísať informovaný súhlas, kde oni akože často ani nevedia, čo podpisujú. Čiže súhlas tam je, ale nie je informovaný. No a súhlas, to zase v sebe zahŕňa to, čo je tiež veľmi, by som povedala, že bazálne až pre ľudské práva, že rozhoduje tam tá žena. A zatiaľ vlastne u nás je normalizované, čo sa berie za normálne, že rozhoduje lekár. Že lekár povie, ako to bude. A často to povie už až potom, keď už sa tie veci udiali. A ono to má byť presne naopak. Že tie informácie prichádzajú v podstate stále a tá žena vlastne v každom okamihu má mať dostatok informácií v takej podobe, aby tomu rozumela, čo sa ide diať, aby napokon sa ona rozhodla, pretože ona je tá, ktoré sa to bytostne týka, ona rozhoduje o svojom byti, o svojom tele, o svojom dieťati, no ale žiaľ Bohu v našom systéme to takto nie je, čiže to je to, čo je tam ako naozaj nie je v poriadku. Ja by som ešte doplnila pani Puperovú, úplne súhlasím s tým, čo hovorí. Problematika informovania a informovaného súhlasu sa netýka iba žien a pôrodníc, pretože treba to rozšíriť určite aj na nemocnice ako také, na poskytovateľov ako také. Čiže s tým máme problém aj v iných oblastiach zdravotnej starostlivosti a toto je naozaj veľký deficit. Častokrát naši pacienti dostanú podpísať informovaný súhlas pri prijatí, ale vtedy sa s nimi nikto nebaví o tom, či súhlasia, nesúhlasia. Oni nevedia, čo sa s nimi majú informácie, nemajú informácie. Čiže toto je jeden veľký problém, s ktorým zápasíme už dlhé roky a častokrát sa to berie ako nejaká povinná rutina, avšak ten obsah, ten náplň vôbec nie je dosiahnuté to, čo chceme vlastne tým informovaným súhlasom dosiahnuť. A ešte chcem povedať, že identifikované problémy, o ktorých hovorí občianske združenie Ženské kruhy. Ja som veľmi rada, že sú občianske združenia, ktoré sa práve zaoberajú touto problematikou, lebo nám pomáhajú identifikovať tie nedostatky, o ktorých my ako pôrodné asistentky tu naozaj už dlhodobo hovoríme a že spolu komunikujeme a navzájom sa chceme podporiť v tom, aby sme my z pohľadu komory vieme pomôcť tým zmenám tak, že budeme skvalitňovať vzdelávanie pre pôrodné asistentky, určite áno, ale to, čo povedala pani doktorka, je naozaj veľmi dôležité, že aj ja som to už spomenula, že tu je potrebná systémová zmena. Čiže my v tej systémovej zmene vieme pomôcť tým, že naozaj skvalitňujeme vzdelávanie, ale treba sa zamyslieť nad tým, že kto by túto systémovú zmenu mal urobiť. Samozrejme, že je to v prvom rade stratégia ministerstva zdravotníctva. No. Ďakujem pekne, to boli úvodné slova. Nech sa páči, dajme priestor teraz už novinárovi. Nech sa pýta o